Ale dobre, ja to poviem úplne, že v skratke, ja som raz v živote zažil... A je to tady. Jak, možno, možno bolestne, nie určite, ale zažil som ten pocit, jak ženy rodia, kámo. Že som proste sral na záchode a robil som... Kámo, mi to je normálne taky roztrhlo prdel. Fakt, ale... A normálne sa mi už točila hlava, mal som hviezdičky a, a normálne som si spomenul na, na tie... Eh, ...Doctor House, jak sú tam tie ženy na, na tých a dýchaj, dýchaj. A toto som robil 20 minút na záchode, kámo. Ty pičo.